som chudobný villager, toto je môj dom. Krásny, že? Ja poznám inak youtubera. Tak to bola Kryso, každý bol. Keď musím narovnať, no keď on usadá. Mám od synka blok, to je moje jediná vec. Náboje. Revier. A ideme z Dane. Hej, Dane! Niečo tu není. Nie je to v dome? Hej. Nejaký bohat. Dane! Kde sú všetci? Hej! Ipku! Dane! Všetci robia! Hľadí si divačka? No. Ale čo keby som ich okradol? Tak poďme na to. Epitku. Dane! Dane! Nemáš prachy? Nemáš? Poď preč. Tak už to pozerám. Ukáž do baru. Nechcem predávať! Hej. Kde máš prachy? Aha. Počkej, vesnica. Poď preč. Asi nemá nič, to je jedno. Máme pána. Tu mám niečo? Zoberieme si. Tak poďme na to. Dane! Tak sa ukáž, ty nevásne. Ale! Mŕtvy. Tu máš. Ideme ďalej. Poď. Poď preč. Toto nefunguje. Jasné, že môj otec nám dal najlepšiu kabinu. Zbraň. Nabij sa. A ideme na teba. Ideme ďalej. Poď preč. Ale čo ti to býva? Ak sa nemýlim, tak máme všetky. To býva reper Slivo. Reper Slivo! Jedno pekné prachy. To nič nevidno. Peniaze! Ideme niečo iné nájsť. Ukradneme. Máš prachy? Kradnutie je moje. Viete čo, mňa to už nebaví. Ja končím. Čaute!